Silvinka, toho Husáka pustíte. Áno. Také tendencie sa do našej literatúry dostávali. A do všetkých oblastí umenia však. Úpadkové, rozkladné tendencie. Že v buržoáznej spoločnosti vznikajú z rozporov triedných, ktoré sú tam, vznikajú takéto tendencie, to chápeme. Ale že by svetomosť našich umelcov, kultúrnych pracovníkov bola v tom, že tieto rozkladné, úpadkové myšlienky vzniklé v inom triednom prostredí má transplantovať na naše podmienky a otravovať tým našich pracujúcich, tak tu je nejaká zvrátenosť. A roky sa to tolerovalo. Novotný Mariáš s nimi hrával, tak boli veľkí títo spisovatelia, mohli to kľudne zanášať, pravda? A stalo sa to samozrejme. Dneska som počul aj také, teda nie dnes konkrétne, ale nedávno také hlasy, hovoria, že z tejto oblasti niektorí, že je to horšie ako za Novotného. Ja myslím, že pracujúci človek, čestný človek, že takto o tom nehovorí. Ovšem tí, ktorí pašovali do našej verejnosti, do nášho umenia a kultúry západné, rozkladné, malomešťacké, mešťacké vplyvy, právom hovoria, že je to horšie, pretože to trpieť nebudeme. Počúvate, viete, že sme v tom období skoro prišli o Gota? No ale to mi ani nehovorte, veď to by všetkým zábavným programom v televízii chýbal koniec. V 71. sa nevrátil zo západoeurópskeho turné a pre stranu to bol veľký problém, pretože to bol československý umelec číslo 1. No aj Gustav Husák sa o tom vyjadruje veľmi opatrne. Takisto teraz robia veľkú senzáciu okolo Gota, speváka. Vraj sa rozhodol, že sa nevráti do Československa a tak ďalej. Že tu má nejaké ťažké podmienky a podobne. Veľkú senzáciu. Pred sjazdom naším, myslia si, že tiež svet to otrasie. Celé. Každý vie, aké podmienky práce sa dávali, ako už hovorím, Gotovi, ale aj iným. Slávu mal, peňazí, koľko sa mu v podstate zažiadalo, cestoval po svete a tak ďalej. Nech si rozhodne sám, či chce sa vrátiť a žiť s týmto ľuďom, alebo či chce slúžiť západnej buržoázii. Môže sa rozhodnúť sám. Socialistickým zriadením, socialistickým našim štátom neotrasie ani Gott, tak ako neotrasol nikto iný. Takže propaganda, ktorú okolo toho ktorú rozvíjajú okolo toho, však je načasovaná tiež pred našim sjazdom a čert vie, čo ešte aké hlúposti povymýšľajú. Však konečne sú za to platení americkými dolármi a podobnými menami, takže nech vymýšľajú, je to ich remeslo. My o tom hovoríme len preto, aby naši ľudia boli imúnni, aby naši ľudia tiež vedeli, že sa nebojíme o týchto otázkach hovoriť. My nemáme čo skrývať. Veru. To bol ale rečník, to sa mu musí nechať. No a pozerajte ďalej a pozorne si všímate jeho prejav. Keď karhá, tak je prísny, rázny. Keď chváli, tak je ako dobrý, hladkajúci tato. Keď hovorí o slovenských národných otázkach, tak dokonca používa ľúbozvučnú stredoslovenčinu. A bakieho. No, a keď bude obhajovať súdruha Vasila Biľaka, tak cítiť v jeho hlase dokonca dojatie až plač. Boli ste niektorí na sjazde našej strany koncom augusta 68. Pamätáte, aká bola situácia? Napriek mnohým mojim zásahom nepodarilo sa v tom čase presadiť súdruha Biľaka do novozvoleného výboru, ústredného výboru strany na Slovensku. Naopak, dosť ľudí jeho meno špinilo, poplúvalo jeho ľudskú i komunistickú česť. Chcem povedať, že naša strana môže byť hrdá na to, že z takého proletárskeho chlapca, tam, kde si z východoslovenskej dediny, kde, ako sa hovorí, lišky dobrú noc dávajú, vychovala skvelého komunistu,
vynikajúceho stranického pracovníka, bojovníka, ktorý i dnes vo vedení našej strany štátu zohráva veľmi pozitívnu a veľmi konštruktívnu úlohu. Slovensko je osobitým príkladom toho, ako socialistické zriadenie pozdvihlo túto krajinu, ako ju v spolupráci celého pracujúceho obyvateľstva Československa. Sú obrovské úspechy v celom našom štáte, ale Slovensko, by som povedal, je ekonomicky, sociálne vizitkou toho, čo socializmus dokáže, keď ho vedie strana, keď ho vedie marxistsko-leninskou cestou. Sloboda našich národov, existencia, kľudný život nášho štátu a prirodzene rozvoj socialistického zriadenia nášho štátu je garantovaný jedine v spojenectve, v bratstve, spolupráci so Sovietským zväzom a najbližšími ostatnými socialistickými štátmi. Nie sú to žiadne nové veci, ktoré hovoríme prvý raz, ale vracať sa k ním musíme. Dotiaľ, kým posledný občan nášho štátu túto základnú pravdu nebude chápať, kým podľa nej nebude žiť, kým nebude pracovať, lebo je to existenčná otázka nášho štátu i nášho socialistického zriadenia. Ale aj inak rozvážny súdruh Husák sa v závere svojej hodinovej reči predsa len nechal uniesť emóciami. Isté problémy sú šťasťou inteligencie. Sa tu za roky dopestovala u nás taková malomešťacká deformácia predstav o postavení inteligencie spoločnosti. Mladý chlapec tam napíše na 2, na 3 stránky čosi, vyhlásený za spisovateľa a od svojich 20 rokov doživotne považuje za právo, že spoločnosť ako takého veľkého, cenného človeka ho má držať. Si nevymýšľam, nechcem mená uvádzať, faktické veci. A sa mu dá hneď tvorivé štipendium, nič nevytvoril, nikde nič neukázal, že vie vytvoriť. Vyradený z inej práce, stáva sa profesionálnym spisovateľom. Prosím vás, my máme profesionálnych spisovateľov asi 2 razy toľko, ako Francia alebo niektoré iné o mnoho väčšie štáty než my. Z toho vzniká toto privilegované postavenie. Priemer často. Trocha to opeprí nejakými oplzlosťami, sem tam 2-3 pornografické výrazy a hovorím, aký som svetový. Však to sa nosí v New Yorku. Tak to, že to neuznáte, že ja som takýto svetový. A my to trpíme, dívame sa na to, vydávame to za peniaze, ide to do šrotu, lebo to nikto nečíta. Však? A pestujeme kult voľakých privilegovaných ľudí. Však? My si talenty vážime. Vážime si poctivého robotníka, vážime si poctivého spisovateľa, ktorý má talent, ale flakača ani na závode, ani na kultúrnom poli si nevážime a vážiť nemôžeme. Citujú Štúrovcov, tam spisovateľov z tej garnitúry. A keď si tam v tej spisovateľskej krčme vypijú, ktorá sa tak ušľachtile volá klub, každý sa cíti aspoň ako Jánošík alebo Ľudovít Štúr, ale za akých podmienok žili a pracovali títo ľudia, ako ich základná myšlienka bola služba tomuto ľudu, pracujúcemu ľudu, to pravda už sa na vedomie neberie. Hovoria, že po našom sjazde začne tu zase nejaké liberálne obdobie a tak ďalej. Ak je na mysli sloboda pracujúceho človeka, rozšírenie socialistickej demokracie, áno, to budeme robiť. Ak je na mysli sloboda pre malomešťacké tendencie, pre zakladanie nového rozvratu,
pre prvé korienky novej kontrarevolúcie, tak teda nech si ilúzie o tom nikto nehovorí. Nerobí. O tom nech si nikto neurobí. Každá kočka, mačka, keď si prsty voľade spáli, tak si druhý raz dáva pozor. A my sme sa v 68. 9. roku riadne spálili, riadne poučili, aby sme ešte raz trpeli kontraband zo západu sem pašovaný, alebo z reakčných skupín doma vytváraný. No, dobre. Poďme mi radšej do múzea. No, konečne